Ahojte, popíšem vám skúsenosť s Nanotechom, čo bolo úplne úžasné. Tak vlastne 3 dni sme zápasili s veľkou vôľou na ložiskách a mali sme problém s tým, že nám komplex reduktoru, kde je objem náplne 0,8 litra, všetko nám v podstate behom nejakých 400 km dokázalo vytiecť. A v podstate vám to len ukážem, že jednalo sa o tento pravý predný náboj. Teraz sme z vnútornej strany ten olej v podstate cez jedno bufero nám vždycky odišiel preč, tak sme požiadali vás teda o to, aby ste nám tým nejak helfli. A čo sa stalo? Tak vlastne po neutralizácii sme doliali Nanotech zmiešaný s našim olejom do reduktoru. Doliali sme nejakých 0,25 litra, ale keď sme proste došli už po etape do bivaku, čo bolo ďalších 250 km, tak v podstate nám chýbalo ďalšieho pol litra. A vďaka Nanotechu sa nám podarilo dosiahnuť takú vec, že keď sme si merali teploty na jednom aj druhom náboji, jeden čo netečie a druhý čo teda vytieklo, tak si zoberte, že vlastne s Nanotechom pri objeme nejakých 0,2 sme boli schopní mazať komplet celé reduktorové kola a tie teploty v podstate boli navzájom úplne rovnaké. Dokonca by som povedal, že na tej ľavej strane bola teplota trochu vyššia. Takže ďakujeme veľmi pekne a sme šťastní, a že sme to dotiahli a v podstate máme už druhý náboj. Reduktor sme len prehodili do toho nového náboja a v podstate nepoznať žiadne opotrebenia na tých kolách a ideme ďalej. Ďakujeme.